Moje meno je Mirka, mám 34 rokov a vo farmácii sa nachádzam na pozícii platinovej riaditeľky. Už 2 roky po sebe mám prvé miesto ako najlepšie zarábajúca sponzorka celej centrálnej Európy, prvé miesto ako developerka, čo sa týka rozvoja tímu a prvé miesto ako rekruiterka, čo sa týka náboru tých nových zákazníkov. Presne o 2 týždne to bude 5 rokov, kedy som spojila svoj život s farmácií a začala sa táto moja cesta. Musím sa priznať, na začiatku som bola úplne dôverčivá voči farmácii produktov, myslela som si, že ide len o nejakú ďalšiu katalógovku a podobne. Dokonca aj moju prvú objednávku mi zaplatila a doručila moja sponzorka Vicky, keďže mi v tom čase vypadávali veľmi vlasy, tak cesnakový šampón sa mi stal úplne osudným a práve tento produkt mi kvázi aj zmenil život a začala táto moja cesta z farmácií. Práve v tom čase som sa presťahovala domov z Dubaja, kde som pôsobila ako letuška a hľadala si také nové uplatnenie na Slovensku. Na začiatku sa musím priznať, že to bolo veľmi náročné a začala som pracovať ako event manažerka pre jeden veľký projekt. No poviem pravdu, moja výplata mi pokryla také náklady ako bývanie, auto a podobne, ale žila som z výplaty do výplaty. Následne som sa začala farmácii venovať a povedala som si, že to určite skúsim. Tým, že produkty pomohli hlavne mne a verím im na 100%, tak som sa nastavila v hlave tak, že chcem, aby tie produkty pomohli aj iným a začala som. Narodila som sa v malej dedinke na východe Slovenska, v rodine, kde sme nemali úplne žiadne podnikateľské zázemie. Čo ma ale moji rodičia naučili je to, že keď chcem niečo v živote dokázať, musím byť priebojná, musím si ísť za svojím a aby som sa hlavne nevzdávala, keď prídu nejaké náročné situácie, ktoré aj v tomto podnikaní prídu. A práve toto nastavenie mi pomáha aj prekonávať rôzne pády a rôzne také výzvy. A to, čo ja stále vravím, že rozdiel medzi úspešným a neúspešným človekom je hlavne v tom, že ten úspešný sa nevzdá. Farmácii pre mňa určite nie je len podnikanie, ale životný štýl. Toto jedno maličké rozhodnutie mi totálne zmenilo život a obratilo ho na ruby. Začala som si plniť sny, také, ktoré som si fakt kedysi zapisovala do svojho denníčka vo svojej detskej izbe. Zmenil sa mi kompletne proste celý obsah toho môjho života, môžem robiť to, čo ma baví, nemusím žiť v strese, že mi nevystačí vyplata do toho ďalšieho mesiaca, ako som žila kedysi. Milujem cestovanie, môžem tráviť čas s rodinou, mať čas na seba a plniť si nové a nové cestovateľské sny, ktoré cestovanie je proste pre mňa mojou najväčšou vášňou. No a ako si vlastne nastaviť to podnikanie vo farmácii, tak je veľmi, veľmi dôležité si najskôr určiť to svoje osobné prečo. Ako si idem vylepšiť touto prácou svoj život, mať správny systém, zamerať sa na tie svoje talenty a robiť len efektívne aktivity, ktoré viete, že fungujú vám. Jediný, na koho sa v tomto biznise viete spoľahnúť, ste vy sami. Čiže to, ako sa vám bude dariť, je to, ako to máte vy nastavené v hlave. Je to veľmi, veľmi dôležité. No a takým môjim ponaučením možno je, že keď chcete mať nejakých úspešných lídrov alebo biznis partnerov vo svojom biznise, najskôr tomu potrebujú uveriť oni. Až potom vy. Čiže je to hlavne o tom ich chtiči, o tom, že oni chcú niečo vo svojom živote zmeniť, potrebujú byť trpezliví a hlavne, keď nastanú nejaké pády, práve vtedy je potrebné zabrať, zamakať a ako sa hovorí, keď fúka silný vietor, napnite plachty. A ako vám dokáže farmácia zmeniť život, tak dokáže ho zmeniť úplne kompletne a nielen čo sa týka financií, ale hlavne v tom, akým človekom sa stávate. Ako hovorí môj obľúbený Tomáš Baťa, najskôr buduj seba, až potom podnik. Sebarozvoj, odvaha, priebojnosť, cestovanie a to, akých ľudí som tu spoznala a aké priateľstvá vznikli, to je to, čo mi už nikdy nikto v živote nevezme. Preto aj takým môjim motom alebo poslaním v tejto práci je, aby som pomohla ženám, aby si uverili, že si zaslúžia lepší život. A moje také celkové nastavenie v biznise je, že sa nesústredím na to, koľko zarobím, ale hlavne, koľkým ľuďom pomôžem.
Na toto podnikanie je veľmi dôležité vybrať si správnu firmu a pre mňa Farmasy je stabilná rodinná firma, kde aj vďaka tomu nášmu vzťahu s našimi manažermi, s našim generálnym manažerom sa necítite len ako nejaké také obyčajné číslo, ale cítite, že niekde patríte. A za posledných 5 rokov som precestovala z Farmasy nádherné krajiny od Turecka, kde sme boli v Marmarise, v Kapadokii, kde sme zažili ten krásny let balónom, Istanbul, kde sa každý rok chodíme pozerať do našej továrne, kde vyrábajú tie produkty. Nedávno sme sa vrátili napríklad z Ameriky a každým rokom je to týchto cestovateľských krásnych destinácií čoraz viac a viac. Čo sa týka výplatného systému, tak musím povedať, že takéto výplaty som ja nezažila ani v Dubaji a uvedomila som si, že aj tie také vyššie sumy alebo vyššie výplatky dokážete zarobiť aj v malej krajine, akým je Slovensko. A stále, keď začínam spoluprácu s mojimi novými biznis partnerkami, hovorím im, že keď príležitosť zaklope na dvere, treba tie dvere otvoriť. Čiže netreba sa báť, netreba čakať na ďalší rok, na ďalších 5 rokov a podobne, ale treba začať teraz. Pokiaľ cítite, že je to správne, tak choďte do toho naplno. A úprimne sa veľmi teším na všetkých nových ľudí, ktorí začnú s nami spolupracovať a podobne. Chcela by som pozdraviť všetkých mojich zákazníkov a všetkých mojich biznis partnerov, bez ktorých by to moje Farmasy nemalo absolútne žiaden zmysel. Som za vás veľmi, veľmi vďačná, každý deň za to ďakujem a teším sa na nové a nové tváre, ktorým budem môcť ja osobne pomôcť na tejto našej spoločnej ceste. Ďakujem Farmasy.